V súlade s takto definovanou slovenskou zahraničnou politikou som prijal pozvanie na oslavy 80. výročia konca druhej svetovej vojny do Číny. Vážim si každú jednu obeť boja proti fašizmu. Preto som s úctou stál pred pamätníkmi v Moskve, v Normandii či vo Washingtone. Tento týždeň to bude aj Peking. Je mi osobne ľúto a priznám sa, že tomu ani celkom nerozumiem, prečo z členských krajín Európskej únie bude v Pekingu zastúpená len Slovenská republika. Vytvára sa nový svetový poriadok, nové pravidlá multipolárneho sveta, nová rovnováha síl, čo je pre medzinárodnú stabilitu mimoriadne dôležité. Byť súčasťou takýchto diskusí znamená podporovať dialóg a nehrať sa na urazené malé dieťa. Takto sa dnes nejako správa Európska únia a jej predstavitelia. Chcem preto potvrdiť, že počas návštevy Pekingu absolvujem bilaterálne stretnutia s čínskym prezidentom Xi Jinpingom, ruským prezidentom Vladimírom Putinom a s ďalšími prítomnými štátnikmi. Po návrate z Pekingu vo štvrtok večer sa presuniem na východné Slovensko, aby som v piatok absolvoval bilaterálne stretnutie s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským.